Si v poriadku? Hej! Počkaj, musíme počkať za nimi. Ja si to snažím zabrzdiť. To nedá brziť, ja som nevedel, že také... Lebo ja som, za to som si ponáhľal sa tebou, že by som ti povedal, že brzď. Vieš? Nebo sa žiješ. Ja... Musíš brzdiť. Idú za nami? Au, ja. Myšo. Ale nebolo to veľmi. Aj, iba ten dopad. Počkaj, takto? Takto... Ak ideš do tej započky, tak ty nemôžeš si náhle blíže, ty musíš toto robiť, že vieš brzdiť. Pizzu? A zároveň... Pizzu? Ty musíš brzdiť a zároveň musíš Točiť. hej. Aj. Takže ideme na... Vidíš to? Nie, iba to, poďme zase na toho tunelu. Zase ideme na tento. Hej, pomôžeš mi, bo ja neviem. Ideme ešte raz,